Centrum environmentálnej a etickej výchovy Živica popularizuje mestské včelárenie a približuje tému ochrany opeľovačov. Bratislavské včely nájdu svoj nový domov aj v záhrade základnej školy na Českej ulici. Nejde však len o lepší život pre opeľovače, ale aj pozitívnejší vzťah detí k prírode ako takej. Prišli za nami vlastne z miestneho úradu a zástupcovia z občianskeho združenia Živica, že majú projekt mestské včely, či by sme nemali záujem. No a keďže naša škola je zameraná síce aj na hudobnú výchovu, ale aj na environmentálnu, tak sme si povedali, prečo nie, skrášlime si prostredie. Zapojili sa žiaci a učitelia školy a dobrovoľníci. Pracovali na kompostovaní, sadili nové kvety, kríky, ale aj ovocné stromy. Budú vysadené šípové ruže, potom kríky muchovníka a ibištieka. No a deti upravili zvlášť plochu na zeleninový záhon a presadili bylinky do takých skruží, takže to bude taký kvázi bylinkový záhon, tak budú môcť obzerať dielo svoje aj na hodinách potom pracovného vyučovania alebo sveta práce a techniky alebo biológie. Predchádzal tomu nejaký kurz, nejaké školenie? Predchádzalo tomu školenie dizajn záhrad, lebo sme mali za to, že keď si deti sami navrhnú záhradu, že nie, že im ju navrhneme my, ale sami si ju navrhnú, sami si ju zrealizujú a to podľa ich predstav, tak budú mať aj k tomu väčšiu zodpovednosť, čiže budú sa o to aj starať naďalej. Plus tu budú mať čmely, navrhli si aj zákutie pre ježka, takže aby tu mohli chovať ježka a majú tu nový kompost, ktorým budú potom ďalej vzdelávať o pôde, čiže aby tá pôda nielen sme na nej vysadzali, ale aj kultivovali. Dozvedel si sa aj niečo o tom, prečo sú dôležité pre život v meste včely? Áno. No oni vlastne opeľujú kvety a stromy, no aby mohli rásť a aby sa im darilo. Toto bude čmelín a vlastne ako sa to domontujeme, tak sa dovnútra dá táto vata. Tu máme také lišty a na to sa dá plexisklo, aby sme vlastne mohli pozerovať, či ten čmeliak je. A toto. Sme tam vlastne teraz namontovali vlastne túto takú poličku, sa dá povedať, na to, aby keď ten čmeliak priletí, aby si vedel ako odpočinúť. A vlastne toto je taká trubička a ona ide až dovnútra a tam do tej vaty sa potom môže vlastne schovať. Toto je také vetranie okolo toho vlastne, aby sa to dalo, takto sa to dá vlastne otvoriť a potom aj zatvoriť. Je to veľmi dobré, pomáha to životnému prostrediu, lebo všade sú tu okolo budovy, čiže a som tu, je to zelené. Na tomto mieste práve budeme zakopávať dieru a tu zahrabeme hlinou a na tom sa bude vysádzať. Najprv sme predtým ešte pred pár týždňami sme navrhli plán na uskutočnenie tejto záhrady a pár týždňov sme to všetko nakúpili a dneska to sadíme. Na čom pracuješ ty? Ja teraz pracujem na dovážaní vody a ešte som pri chvíľu pracoval tam sa tu. Aspoň to tu bude tak pekne vyzerať a deti sa tu môžu hrať, takže. Budeš sa aj ty chodievať? No hej, ale tak už pomaly odchádzame, takže no, to ma mrzí, že akorát teraz to tu sa robí, že skôr sa to nespravilo. Dnes sme tu aj s kolegyňou Terkou sadili hrušku a už nám aj šikovne zarodila, ako vidíte. Ako dnešná téma je taká zaujímavá, mi pripomína film. A keď otec sa snaží vysvetliť synovi, ako sa robia detičky. A mu to vysvetľuje na príklade kvetiniek, kde hovorí o tom, že vieš, no je tyčinka a je piestík a je potrebné, aby ten peľ z tyčinky prešiel do piestíka, no a potom sa zrodí dieťatko, v našom prípade hruška. Pretože téma dneška sú práve opeľovače. Hovoríme o tom, že mesto je až príliš sterilné, že nám tu chýba kus prírody, pretože všetko kosíme až príliš intenzívne. A cieľom dnešného dňa je vytvoriť zo pár záhonov, vysadiť pár stromov, ktoré potrebujú práve opeľovače. Teda užitočné včely, a čmeliaky,
užitočný hmyz. Projekt Mestské včely zavítá aj na iné miesta Nového Mesta. Kvetinové záhony už vysadili aj pred úradom na Junáckej ulici. Na rade by mala byť trávnatá plocha na Teplickej. Silvia Šeptáková, Televízia Bratislava.